Ahoj všichni, vítám vás u dalšího dílu podcastu Hashwise Convo. Dnešní cenný host je Jakub Karolvanský. Díky, Kubo, moc za přijetí pozvání. Ďakujem aj ja, pozdravím všetkých sledovateľov, ahojte, aj teba, čauko. Já si myslím, že Kubo, tebe víc lidí bude znát jako tvůj nickname, Trader 2.0. Áno, preto som si ho tu aj dal. Jo, já bych se tě rád na začátku hned zeptal, jestli bude někdy fork na Trader 3.0. Vieš čo, to si prvý, čo sa pýtaš. Asi neviem, asi nie. Možno, že keby to bolo nejaká nadstavba toho projektu, že vtedy mi to asi dáva zmysel. Že keď som možno vymyslel niečo úplne nové, iné, čo by bolo ako keby ešte nad, alebo ďalší nejaký level, tak by som možno na schvál vymyslel, že Trader 3.0, že to si myslím, že aj by vlastne tam ostala tá značka, aj by to dávalo zmysel, ale kým asi nič také nepríde, tak to asi tak ostane na 2.0, ale dal si mi teraz možno dobrý nápad, že by som niečo mal akože také updateovať, že nie je niečo nové. Tak uvidíme, jestli tě trh k něčemu pobídne, protože co se děje v posledních týdnech je docela divočina. Určitě se k tomu dostaneme, ale abych se tě ještě přece jen rád zeptal, jaký byly tvoje začátky v kryptominách, jak jsi se vůbec dostal ke kryptu? Ja som sa ku kryptomenám dostal ešte v roku 2015 na vysokej škole, kde sme vlastne, ja som študoval medzinárodný obchod, no a tam sme logicky riešili aj nejaké platby a už vtedy sa akože dosť hovorilo, že presne teraz my to natáčame akurát tento podcast tesne pred Veľkou nocou a napríklad Veľká noc je brutálny príklad, hej, že máte piatok sviatok, sobotu, nedelu a pondelok sviatok. Čiže napríklad my, aj keď sme riešili ten medzinárodný obchod už vtedy a boli takéto dni, tak vlastne vy, keď ste urobili nejaký veľký transfer, napríklad aj do Číny, tak peniaze vám odišli v stredu, napríklad pred Veľkou nocou, ale reálne tam prišli možno utorok alebo stredu. Hej. Medzi tým sa zmenil kurz, zmenila sa cena, poplatky a vlastne tam som ja vďaka tomuto prišiel na Bitcoin. No a potom, nejako som to akože nevnímal, ale potom mi samozrejme môj najlepší kamarát z detstva predstavil unikátnu menu, ktorá akože mala spraviť extrémny raz a to bol OneCoin. Neviem, či to niekomu niečo hovorí, ale možno pamätníkom, hej. No a samozrejme to bolo také MLM-ko, bol to podvod, skončilo to podvodom, no ale čo mňa extrémne zaujalo je to, že samozrejme, ten OneCoin sa predával štýlom, že pozri, Bitcoin má teraz takúto hodnotu, ale OneCoin stojí, ja neviem, iba $3. Čo keď sa dosiahne na takú hodnotu ako Bitcoin? Hej, koľko zarobíš? A toto boli ako keby tie predajné veci, no tak samozrejme my sme hneď prepočítavali. No a ten OneCoin akože mal nejakú myšlienku, ale bol to podvod, ale tá myšlienka napríklad aj mne, tým, že som študoval ten medzinárodný obchod, akože prišla zaujímavá. V podstate niektoré kryptomeny o x rokov neskôr sa snažili robiť niečo podobné. No a ten OneCoin samozrejme nevyšiel, no a to bol rok 2017, kedy to akože som si nejako definitívne uvedomil, že to asi nevyšlo. Pozrel som sa na cenu Bitcoinu a ten prekonal vtedy, že uncu zlata. A vtedy som si povedal, že fúha, že ak je niečo drahšie ako unca zlata, že tak to už nemôže byť blbosť. A začal som sa oveľa viac venovať tomu Bitcoinu. A v tom čase v 2017 som končil aj školu a to bol práve ten rok, tá jar, presne toto obdobie, ten apríl, maj, keď som sa učil na štátnice, kedy som sa vlastne stal už full-time traderom, že najskôr som sa učil na štátnice a popri tom som tradoval, no a v máji, keď som tie štátnice dokončil, tak som si povedal, že nechcem ja ísť proste teraz na leto do roboty, hej, že skúšobná doba v lete, to proste nechcem, že skúsim ja akože nejako prežiť, že skúsim si to leto užiť a proste do roboty pôjdem v septembri 2017. No že tým, že 2017 bol že brutálny bull market, všetko rastlo, tak som vlastne začal zarábať pekné peniaze na tom krypte, no a vlastne do práce som sa už nikdy nevrátil. Takže taký bol môj začiatok. To je moc pěkný začátek. Ano. Když tak srovnáme ty bull markety, víceméně, tak co já slychám třeba hodně od stran jako kamarádů, ale i sám to cítím, je, že ty bullruny jsou samozřejmě jako už jiný, jo? Že 2017, 18, všechno rostlo, 2021, to bylo takový to DeFi Summer, co předcházelo tomu a víceméně neměl na nic jiného, co vsázet, tak letilo všechno, co mělo společného s yieldem a s DeFi. Ano. Dneska vlastně vidíme, že Bitcoin je vlastně pořádný product market fit se stablecoinama, když to tak řeknu. Jak ty vnímáš vlastně tohle porovnání těch bull marketů? No presne ako si povedal, že každý je úplne iný. My sme tak už aj nejako asi aj mohli tušiť, že tie bull markety už nebudú rovnaké. Napríklad typu, že tých mincí je teraz už tak veľa, že není možné, aby rastlo úplne všetko o také percentá.
ale napríklad akože môže sa to ešte zmeniť, ja som už hodne skeptický, ale mňa akože tento bull market stál aj strašne veľa peňazí, pretože ja keď som začal budovať portfólio ešte v roku 2022 vlastne na tento bull market, že presne tie 2 roky dozadu alebo 2023, tak proste vtedy som si myslel, že je dobre, že postavím to na nejakých silných altcoinoch a samozrejme na Bitcoine, na silných altcoinoch. Už som vedel, že ako keby tie úplne shitcoiny nejdem akože naberať hneď zo začiatku, ale proste až po čase, že budú nejaké sezóny, že to sa nejako vykryštalizuje. Ale napríklad ja to osobne vnímam tak, že dobre, okrem Bitcoinu, Solany, možno toho BNB, akože tie altcoiny vo všeobecnosti boli obrovské sklamanie, hej, že napríklad aj tomu Ethereu som ja strašne dlho veril, ešte napríklad aj minulý rok po tých voľbách, keď bol na 4000 alebo toto, tak som si povedal, že však tam bol ten veľký triangel, hej, to sme my všetci traderi pozerali a tam som si presne hovoril, že príde akože break z toho trianglu, no a vlastne Ethereum je jedna z tých mincí a kopec je akože takých aj ďalších, ktoré nakoniec boli akože celkom sklamanie. A čo sa týka napríklad aj toho cyklu, tak strašne veľa altcoinov vlastne dosiahlo, že úplne maximum, napríklad ešte pred halvingom, že ten marec 2024 dosiahli vlastne nejaké maximum, potom prišlo v lete to ochladenie a som si hovoril, dobre, že na jeseň sa to napríklad rozbehne zase, ono sa to aj rozbehlo, ale už napríklad strašne veľa tých altcoinov, aj tých dobrých, už vlastne ani nedosiahlo tie hodnoty z marca, takže za mňa napríklad sám sa seba teraz akože pýtam otázku, že jak idem vnímať tie altcoiny a do budúcna, lebo napríklad sám seba sa pýtam, že idem ja vôbec budovať, že nejaké altcoinové portfólio, že do ďalšieho bull marketu, hej, že keď ani to Ethereum, že napríklad, že prečo nevyšlo to Ethereum, hej, že čo sa tam musí zmeniť, alebo má vlastne ešte Ethereum šancu ísť, ja neviem, na nejaké fakt, že 5, 7, 10 tisíc, že mne prišlo, že všetko prešlo naozaj na tú Solanu, a keď Solana všetci vieme, že aké má problémy, ale proste všetko to tam prešlo a vlastne tie NFTčka, čo to ťahali, tak tie ako úplne zomreli, čiže sám sa seba pýtam vlastne, že čo s tými altcoinami ďalej a zaujímalo by ma napríklad, že ako to aj ty máš s tými altcoinami, lebo presne, kedysi tých altcoinov nebolo tak veľa, rastli všetky. Už v tom 21. sme si všimli v tom bull markete, že napríklad nerastli tie altcoiny, ktoré rastli v 17. Hej, napríklad tam boli, ja neviem, nejaký Stratis a hej, všetky tieto Dash, tak už proste nedali nové ATH. A teraz mi to príde zase ešte oveľa slabšie, že už proste strašne malo tých altcoinov, nie len, že nedalo nové ATH, ale v podstate oni mali nejaký jeden mesiac, kedy úplne vypumpovali a ináč to bola, že tragédia. Že ty to ako vnímaš? Jako vnímám to dosti podobně. Já to beru jako období, jak to říct, také renesance osobní, že mi to hodně boří konstrukty, který jsem měl v hlavě a jsem za to strašně vděčný vlastně, jo? Že jsem nucený měnit ty názory a člověk obecně nerad mění názory a já jsem jeden z těch lidí, který nerad mění názory. A bylo to a je to hlavne strašne ťažké, že ty si o niečom presvedčený a teraz napríklad to Ethereum pre mňa bolo akože extrémne ťažké si potom uvedomiť, že ty kokso, že možno to ani nepríde, že to, čo všetci čakáme a proste sa ako keď toho zbaviť. Jo, to je přesně ono, no. Já jsem vlastně rozpouštěl nějakou pozici z Etheru do Bitcoinu loni a taky jako jo, řekl jsem to veřejně a vlastně se staly 2 věci. První byla změna na mojem osobním balance sheetu, ale ta zajímavější změna byla v mojí hlavě, jo, že najednou už jsem se cítil jakoby odpoutaný prostě od toho jako bagu, který jsem tak jako si vychovával jako své dítě. A hrozně se mi ulevilo a dneska už víceméně jsem na tom tak, že hele, jako Ether nebudu už přikupovat zpátky, pokud neuvidím jasnou vizi, že se bude škálovat L1, jo. Pardon. Já si myslím, že ten problém je v tom, že prostě L1 se musí škálovat a musí se uspůsobit tomu, aby lidi chtěli používat, protože tím, že se zrychlí a jako vyškáluje, tak bude motivovat lidí používat prostě víc. A taky ten narrativ, který se dřív kladl, nebo třeba Justin Drake ho hodně jako tlačil, ale nechoďte vůbec na L1, prostě spouštějte rovnou na L2, jako to je zpětně viděno jako hrozná chyba vlastně, jo, že víceméně tlačí své uživatele, aby odešli z L1 a šli na L2, ze které ale ty jako L1 nemáš nic, kromě nějakého v uvozovkách monetary prémia, který ale když padá stejně jako altcoiny ze 300, tak je to úplně zbytečný. Jo? Takže vlastně jsem za to hrozně rád, že jsem si musel i vlastně tohle trošku jako poodkrýt a být jako víc kritický.
takže snažím se to vnímat pozitivně, ale samozřejmě taky to pro mě byl jako těžký rok, jako nepřekonal jsem Bitcoin a vždycky se mi to vlastně dařilo, takže i proto jsem pak si řekl, hele, ten Bitcoin prostě chci v tom portfoliu. No, takže tohle byl třeba jeden výstup, co jsem jako musel udělat z té komfortní zóny. Takže taky jako měním pořád ty názory a myslím si, že je to hrozně důležitý v kryptu, no, že fakt se to mění. Áno, aj presne to, že je to proste také rýchle, aj tie altcoiny sú akože také, že mám napríklad, že akože hodl, ale ono to není úplne hodl, lebo ja tam mám akože hodl len na najbližší bull market. Už v tom minulom bull markete som si uvedomil, že akože držať nejakú mincu akože 50 rokov, že to je akože úplná hlúposť, lebo akože málo ktorý altcoin mal fakt, že 2 alebo čo už len 3 veľmi silné bull markety po sebe, že by to udržal. Jo. Takže to už som si uvedomil v minulom bull markete a som si povedal, že dobre, mám nejaké hodl portfólio, že na najbližší bull market a teraz normálne už som zase, tento bull market mi ukázal to, že vlastne aj tak z tých 12 mesiacov v roku naozaj reálne 2 mesiace príde fakt nejaká obrovská pumpa, ináč to proste buď klesá, alebo nič nerobí, že už napríklad ani to neviem, že do budúceho bull marketu už ani ako keby sa mi to nechce riešiť, lebo prečítaš si nejaké white papery, akože strašne veľa času nad tým stráviš, aj napríklad pozeráš sa na to, že čo by mohlo ísť, technológia, čo je trendové, čo má silnú komunitu, neviem čo, aj tak je to všetko na tom Twitteri, majú pokúpené účty, čiže proste je to také strašne ťažko odhaliť, hej, aj tie volume, či tam nie sú nejakí boti, čo to umelo navyšujú na to volume na tom blockchaine, čiže ty stráviš s tým strašne veľa času a potom reálne aj tak ti to môže 70% klesnúť, reálne ti to rastie možno 2 mesiace z 12, takže to by som si to fakt radšej že odtradoval, takže normálne sám hovorím, že sa stáva v tomto zmysle akože zo mňa možno nejaký maximalista, lebo tie altcoiny, akože som zvedavý, no možno ešte príde teraz nejaká altcoinová sezóna, že fakt bude meškať a povieme si potom, že to dáva zmysel, ale ja som normálne teraz taký nalomený, že akože nejako dlhodobo investovať do tých altcoinov sa mi už ako moc nechce. Jo, myslím si, že to má hodně lidí podobně. Já to mám tak, že vlastně omezuju počet těch altcoinů, do kterých investuju a mám čistě jako větší size alokovanou do jednotek, nižších jednotek pozic. Že už vůbec vlastně jako se nesnažím trefit 10 projektů, ale třeba jenom 2, ale s nějakou jako větší size. A do toho ten Bitcoin a stablecoin třeba. A mě to vyhovuje vlastně, že ten fokus mám přesně na ten jeden nějaký projekt, vím, na co tam čekám, co tam třeba má přijít. Ale myslím si, že spoustu lidí to tak jako trápí, že víceméně ty altcoiny vždycky byla takový jako leverage celkově na to portfolio, na to krypto a teďka víceméně se ukazuje, jako, že ten Bitcoin už je fakt jako jinde odpoutaný. I po té bitcoinové rezervě v USA a víceméně to, že ostatní coiny můžou prodávat, ale Bitcoin víceméně chcou akumulovat, takže jako hodně zajímavý. Myslím si ale, že co by těm altcoinu mohlo pomoct, a tam mířím i k další otázce na tebe, je vlastně nějaký uklidnění v tom makru, jo? Že vidíme, že Trump teďka bude 3 měsíce v ofisu a za mě to, co dělá, se jako velice blíží to, jak já si představuji nějakou autokracii a nevím, jak ty jako vnímáš to, co dělá a to makro, jak dneska vypadá, jaký na to máš názor? No on podľa mňa, ja si robím srandu, že on za 3 mesiace stihol viac ako niektorí za 2 roky, že on akože už prvé dni tam podpisoval také zákony, že akože na jednu stranu je to obdivuhodné, na druhú stranu je to aj sranda, na tretiu stranu presne niekedy sa človek, že napríklad tie clá, keď boli a keď to akože vrcholilo, tak ja som normálne videl na Twitteri niečo a ja som teraz nevedel, či je to sranda, alebo či to je naozaj, že normálne som si overoval od 5 zdrojov, že či to fakt myslí vážne, že je 100% alebo koľko clo na Čínu, že to už bolo také, že proste neuveriteľné, ale presne, že aj toto makro určite tá neistota, však vidíme napríklad teraz aj posledné dni na tých akciách, že boli prípady, kedy proste akcie vyplachli, že oveľa viac ako krypto aj ako altcoiny a to už je akože čo povedať, takže proste tie altcoiny potrebujú presne nejakú stabilitu, potrebujú nejakú ako keby vidinu, napríklad, že sa začnú tlačiť peniaze, alebo proste, že to začne, vráti sa tá chamtivosť, takže ešte áno, je tam tá nádej, že by sa niečo také akože mohlo zlomiť, ale proste na to sa musí veľa vecí zmeniť a neviem, či ten Trump, ja to vnímam tak, že ten Trump ešte teraz je taký zdivočelý a do leta by sa akože napríklad mohlo niečo stať, ale napríklad to leto ja som vždycky taký skeptik
že bol by som akože hodne prekvapený, keby sa fakt nejako akože nejaké výrazné rasty boli v lete, že tam za posledné roky sa to moc nedialo, akože dáva to aj veľkú logiku, hej, že aj tie inštitúcie, proste všetko je v takom dovolenkovom režime, ani tí ľudia, proste to vidím aj ja, tým, že robím s tými ľuďmi, že aj oni si povedia, chcem si od toho trochu oddychnúť, ja neviem, potrebujem nejaké peniaze, niečo vyberám na dovolenku, hento, nejakú rezervu, že není to úplne ich nejaká priorita teraz hliať do toho peniaze. Takže mňa by osobne prekvapilo, keby leto bolo nejaké úplne ultra rastové, skôr možno až tá jeseň. A to už sme zase napríklad, že o pol roka ďalej, že od teraz pol roka, takže som zvedavý. No, že ak by sa napríklad teraz Trump fakt nejako ukludnil, tak ešte ten apríl, máj predsa len sú silné mesiace, že to by sa ešte niečo mohlo stať. Leto som taký skeptik, no a jeseň uvidíme, ale akože úplne jednoznačne tie altcoiny potrebujú kvázi kľud, kvázi nejakú stabilitu, kvázi nejakú víziu toho, že sa budú tlačiť peniaze, že proste budú pribúdať peniaze, že ľudia budú chamtiví, že všetko bude ráza. To je presne to podhubie, kedy tie altcoiny môžu letieť. No a to teraz práve nevidíme. Čiže podľa mňa, keď sa dostaneme k tomu jadru, tak tie altcoiny a ten cyklus vôbec to nemajú vo svojich rukách, ale proste záleží to aj na to makre a to je proste niečo mimo krypta. Že nevie toto krypto samé ovplyvniť. A přitom vidíme, že to naklonění na stranu altcoinu obecně krypta je nejlepší, co jsme kdy viděli. Jo? Že vlastně SEC, co žalovala všechny projekty, vlastně tak už je to smetený ze stolu, že jo, máme tu nějaký stablecoin bill, nějaký proof act, nějaký prostě market structure bill, všechny tyhle věci, rezerva bitcoinová, jo, jako víceméně jako fundamenty jsou all time high, ale sentiment mi přijde all time low, jakože úplně disproporčně odstřelené. Ale jako přesně souhlasím, no, že ten Trump jako, že jeden člověk, ale umí takhle zamíchat se světovým trhem, mi přijde jako šílený vlastně, no. A jsem zvedavý, jak dlouho tuhle hru ještě chce hrát, hlavně teda s tou Čínou, no. Áno, no akože to bolo to, čo sa dialo tie posledné 2 týždne, že on naozaj, že to normálne, keď sa to dá do nejakého dokumentu alebo nejakého videa, alebo proste aj memečka, tak to sú úplne, že to možno človek ani neuverí, že toto sa fakt dialo, že napríklad on presne jeden deň vyšla správa, že on dáva 90 dní pauzu na clá. Po obede povedal, že to je hoax, že on to nikdy nepovedal, že mu hackli účet alebo niečo a o deň a pol na to reálne akože oznámil, že to sú neuveriteľné veci a ten trh išiel akože zošalieť a presne to bolo vidno, že napríklad aj tie akcie, že vyplachli, že 25-30%, že aj tamto akože nebola, že žiadna sranda a potom ešte on napíše, že bol by teda dobrý čas nakúpiť, potom o 3 hodiny niečo oznámi, pumpne to a normálne tam, že akcia, si pamätám jeden deň, neviem, či to bol pondelok alebo útorok, že tam všetko boli, že dvojciferné čísla, hej, že Apple išiel 15%, AMD nejakých 23%, že a to sa bavíme, že o tých najväčších firmách na svete, o akciách, nie o nejakých shitcoinoch a proste toto sa s nimi dialo, takže to je neuveriteľné. Jo, ta volatilita je šílená, no a osobně očekávám ještě jako pár měsíců takovou volatilitu. Vlastně ten týden, který zmiňuješ, to byl takzvaně ten jeho jako Liberation Day, že jo, kdy v pondělí on oznámil ty cla a byl to 3. nejhorší den v historii, myslím, na akciových trzích a potom ve středu to stopl na 90 dnů a byl to zase nějaký top 3 nejvíc zase jako plus růstový den, jako jo, takže taková volatilita během několika dnů je úplně šílená. Mě by teďka zajímalo, protože ty máš největší vlastně kryptotradingovou skupinu na Slovensku, tak nějaký váš insight, jaká je tam teďka nálada vlastně, jak lidi teďka vidí ten trh? Tak povedal by som, že sú to také dva tábory, že už dlhšie sú to také dva tábory, lebo ja som vlastne už dlhšie hovoril a to bolo pre mňa strašne ťažké to presvedčenie, že ja už som dlhšie mal na Bitcoine level, že 93 000. Proste dávalo to zmysel, bol to ten range, ktorý sme držali a hovoril som, že vlastne tam bol nejaký support, že cez to, keď prepadneme, tak je to podľa mňa, že začína to byť, že fakt zle. Že ja osobne by som, že nechcel, aby sme cez to prepadli a že úplne akože najlepšie bolo, keď sme to proste udržali, no a bla bla bla, že proste tých 93 absolútne kľúčových. No a dovtedy sme boli ako keby, že úplne jednotní a potom prišiel ten zlom, že my sme teraz fakt prepadli cez 93. No a mohli byť dve možnosti, že buď to ten človek bude držať, vlastne aj ten prepad, hej, lebo
stále je ten silný support na nejakých 72, že buď to proste tí ľudia akože budú držať a stále je tam tá nádej, aj teraz v podstate v tomto momente stále akože je nádej, že bude nové ATH, ale ja som si povedal, že moja stratégia bola, že ak prepadneme cez 93, že je veľká šanca, že pôjdeme o dosť nižšie a ja ako keby ten veľký pokles, že nechcem zažiť. Že ja to radšej predám a keď niečo, tak proste presne budem mať možnosť, odpútam sa od toho, nebudem taký v strese, vyhnem sa možno nejakému strachu, hej, ušetrím si nervy, proste mne to dávalo veľký zmysel, no a keby som sa mýlil, keby niečo, tak naskočím aj na 97, proste vyššie, hej, o pár percent prídem, ale som späť. No a nakoniec ten veľký prepad vlastne prišiel, no tam sme sa presne rozdelili na dva tábory, že sú kvázi ľudia, čo majú taký rovnaký názor ako ja, že ja teraz hovorím tie posledné týždne, presne keď vidíme, že čo sa deje, že raz hore, že raz dole, že proste ak chcete niečo z toho vydolovať, že držať nestačí, hej, že musíš sem tam akože nejaký presne ten pohyb, že predať, kúpiť, akože urobiť, taký, čo dáva zmysel. No a je teda taká skupina, ktorá kvázi to nasleduje, toto, čo robím ja. A potom je tá druhá skupina, čo vlastne na tých 93 nepredala, že vlastne to ako keby riskli, že sa to teda bude vracať. No oni v podstate v druhej väčšine sú, dá sa povedať, že all in, alebo proste buy the dip, hej, dokupovali tie dipy a vlastne už ani nemajú za čo. A tí ako keby nemajú inú možnosť, musia to proste len držať a sú ako keby ukratení o tú možnosť voľby. Čiže my sme momentálne nastavení takto, že sme tam skupina, ktorej to je vlastne úplne jedno, že čo sa bude diať a my sa to len snažíme nejako zobchodovať. No a potom je tam zase ale na druhú stranu skupina, ktorá ako keby verila, že musí ešte nejaká sezóna prísť, však halvingové cykly a všetko toto, že není to ešte na konci, že ešte to príde, no a oni to vlastne riskli, že to teda držia ďalej. No a tí sú zase samozrejme, oni sa to snažia vidieť, že veľmi bullish a snažia si hľadať tie dôvody, prečo by to malo ísť hore, no a tí sú skôr akože takí bullish a oni ako ich stále veria, ale je to také, no, že komu čo viac vyhovuje, ale úplne vidím, že sme rozdelili na tieto dva tábory, že bude to skupina ľudí, čo sú už all in, čo to nepredali, lebo verili, že to teda pôjde a tí ako keď nemajú moc možností, čo robiť a potom sú vlastne takí ako ja, že čo sa snažia tam akože chytať nejaké pohyby. To je pak ještě nebezpečný, když je člověk over leverage, že seš třeba jako 105, 110, 115% v trhu, jako ještě s nějakou pákou, kterou samozřejmě většinou lidi neotvírají, když jsme někde na dně bear marketu třeba vůči Bitcoinu, že jo, kde je to docela bezpečný, když si podíváš na nějakou range, kde ten Bitcoin se pohybuje, kam až to může jít, otevřeš si to třeba na 30% jako půjčky oproti Bitcoinu, ale otvírají to přesně v momentě, kdy se blížíme all-time high, anebo to spadne 10% od all-time high, že jo, tak jako to je potom fakt nebezpečné otvírat páku třeba v takový moment a znám takových lidí taky jako hodně okolo sebe, ale taky ještě k těm narrativům to je těžký, protože když jako si uvědomuješ, co vlastně Bitcoin přináší a krypto obecně, tak samozřejmě, že si vždycky ty pozitivní narrativy jako najdeš, že, že to vlastně není tak těžký, že prostě víme, proč tady jsme. Já osobně jsem přesvědčený o tom a jako vím, že tady v tomhle jako industrii zůstanu už do konce života, že vlastně nevím, co jiného bych dělal, protože mě to tak strašně baví. Takže samozřejmě, že jsem bullish, ale taky momentálně teďka držím ještě třeba 40% ve stablu. Jako jo. Ale samozřejmě, že vnitřně jsem extrémně bullish a jako jo, že prostě to je pak takový rozpor i vlastně. Tu ja dám ešte také psychologické okienko, že prečo je strašne extrémne ťažké zmeniť názor. Ja som to akože študoval v tých začiatkoch a aj pre tradera je to akože extrémne náročné. Aj pre mňa napríklad, že keď máš niečo, napríklad ako by mal vyzerať tento bull market a zrazu je to inak, tak vlastne náš mozog je podvedomé a podvedome znamená, že my si to neuvedomujeme. Proste automaticky to robíme, že náš mozog nás proste chráni pred bolesťou. Už akože odjak živa. A je to presne tak, že ja keby teraz mám akože v ruke sekeru a takto ju hodím niekomu oproti, tak proste automaticky sa uhne. Že úplne to podvedomá reakcia, že mozog niekde v priestore cíti nebezpečenstvo, proste automaticky sa uhne. No a rovnako je to aj na tom trhu. Že ja keď som zainvestovaný, že chcem, aby to rástlo, tak a môj mozog sa ma podvedome snaží chrániť pred bolesťou. To znamená, že on normálne, že podvedome filtruje tie negatívne správy a podsúva mi ako keby iba tie správy, prečo by to malo raz. A preto je vlastne pre toho človeka, že extrémne ťažké sa nejako od toho odviazať
a vidieť to reálne, lebo toto, ja som mal kedysi aj coacha, presne toto sme s ním riešili, akože coacha na trading a presne toto, akože ten mozog, že proste ako sa od toho odpútať, ako mať nejaký nadhľad, pretože ty napríklad presne, keď si longu, tak vidíš všetky informácie, ktoré ťa utvrdzujú v tom longu. Keď si zase v šorte, tak vidíš všetko, čo ťa utvrdzuje, že si v šorte a podobne. A vlastne ten mozog je jednoducho naprogramovaný tak, že on ti naozaj snaží sa ťa ochrániť pred bolesťou, preto ako keby filtruje všetky negatívne veci a preto, napríklad keď sme boli na tých 93 000, preto tam niektorí tí ľudia nevedeli predať. Ja som potom robil anketu, že keby ste mali možnosť, že sme znova na 93, teraz už viete, čo sa stalo, viete, ako ste sa cítili, všetko viete, či by ste to predali. Drvivá väčšina povedala, že hej, lebo by to nechceli zažiť. Presne to, čo som zažil ja už kedysi, tak oni by to nechceli zažiť, že presne sa pýtali, a prečo som to nepredal, toľko som mohol mať, mohol som mať teraz väčší kľud a teraz tie peniaze možno na rok budú odpálené niekde. A je to práve tá psychológia toho mozgu, že preto je extrémne ťažké akože zmeniť názor, lebo vlastne na podvedomej úrovni ten mozog ako ide proti nám. A toto je v tom tradingu alebo celkovo v investovaní strašne ťažké, že prečo tí ľudia ako keď nie sú schopní to predať, nie sú schopní to otočiť a je to jedna z najťažších vecí akože celkovo. Mě překvapilo, že jsi zmiňoval, že jsi měl kouče na trading, to ani nevím vlastně, že existuje. Máš třeba něco, co si z toho odnesla, aplikuješ to třeba do tradování? Nějaká jedna věc, kterou kdybys mohl vypíchnout, tak ti fakt jako pomohla? Tak určite je to aj toto, čo som povedal, že vlastne ako funguje ten mozog, že, lebo napríklad ja som mal toho kouča na trading, alebo celkovo takého kouča, ale tak zameriavali sme sa najviac na trading, aby som ešte upresnil, že to nebol kouč, ktorý sa vyslovene venuje traderom, ale vlastne na základe nejakých, že ja som sa s ním stretával pravidelne, tak po nejakej 5. hodine, kedy sme už boli oťukaní, tak sme išli vlastne do toho, lebo ten kouč, on sa ťa kvázi len pýta, on nedáva rady, to by mal byť správny coaching, že coach nedáva rady, on sa ťa pýta a ty vlastne sám prichádzaš na tie odpovede vlastne tými veľmi dobrými otázkami. A jedno z tých uvedomení bolo vlastne toto, lebo v tom čase ja už som akože analýzu, to sa vieš naučiť, hej, že to je proste, nie sú nejaké pravidlá, tie pravidlá sa naučíš, potom si to trénuješ, že si to hľadaš na tom grafe, to je akože niečo, čo sa dá naučiť, ale napríklad presne toto s tým mozgom, ja som si to ani neuvedomoval, že to tak je. Napríklad dal mi ako keby rôzne, že napríklad keď mám straty, tak mám také cvičenie, že napríklad tým, že som v strate, sa ja dostanem do nejakého rozpoloženia, že napríklad inak vnímam nové obchody, oveľa viac sa bojím, vnímam to akože negatívne, som taký akože trochu priposratý. A on mi dal také cvičenie, že aby som sa ja mentálne ako keby úplne presunul do obdobia, kedy som mal zisky. Tým pádom vlastne zase to akože vynulujem, že ten svoj strach všetko vynulujem a ja sa vlastne takýmto cvičením viem vyslovene naprogramovať svoju identitu, že teraz som ako keby mal 5 ziskov za sebou, nie 5 strát a ako keby zase ten trh viem vnímať normálne. Čiže sú to ako keby také cvičenia a v podstate všetko veci na takej podvedomej úrovni, preto ja napríklad keď čítam nejakú literatúru alebo niečo, tak čítam väčšinou o tom, že ako funguje mozog a proste takéto veci. Ale vlastne mne to asi najviac pomáha, lebo tým pádom viem si lepšie odôvodniť, čo prečo robím, kde som spravil ako keby chybu a vlastne celý trading je o tom, že není, že to trader versus trh, ale vlastne je to len v tej hlave, že trader versus trader. No a vlastne ja som strašne dlho stál na takých veciach, ktoré som nechápal, že robím zle, nechápal som, že ich robím automaticky a vlastne som ani nechápal, že ich robím a potom som si vlastne uvedomil ako keby tie vzorce práve tie podvedomé. Čiže v tomto to bolo akože úplne super, že ja som už potom napríklad vedel, že keď mám stratu a nejako sa akože cítim, takže ako sa veľmi rýchlo preladiť, potom zase som vedel, ako sa preladiť akože zo ziskov, potom som už akože poznal na sebe, čo som si cítil, ale neuvedomoval som si to, že napríklad kedy som už vyhorený, že napríklad už nemôžem tradovať, že si normálne natvrdo musím dať pauzu a potom vlastne keď sa pozriem spätne na tie obchody alebo celkovo, tak je tam vidieť proste, že posun, hej, že napríklad nerobím, že toľko zbytočných strát, alebo jednoducho je to vidieť aj na tých percentách, aj na tých obchodoch, že sa to proste zlepšilo potom. A vlastne to sa snažím dodržiavať
aj doteraz vlastně stále. Ono, když o tom takhle mluvíš, mi to přijde, jakože je to hrozně jednoduchý, ale já si pamatuju sám na sobě, že vlastně jsem si taky budoval jakoby ten optimismus, nebo nějak tak přesně jako, hele, uděláš nějakou chybu, přijdeš o peníze, rychle otočit ten mindset vlastně, že ale nevadí, jako jdeme dál, rychle na to zapomenout, vlastně nerýpat se v tom. A taky to trvá, vlastně si to člověk sobě jako by musí naučit, že jo, stejně je to skill prostě jako každý jiný a trvá to prostě. Ale to je přesně taky to, když někdo dostane airdrop, ten airdrop je štědrej, je to 5 figures prostě v dolarech a taky řekne, jo, to je super, ale jako ten projekt má takový potenciál, protože většinou, že ten airdrop, že tak je spoustu těch vláken na Twitteru a všichni píšou, jak to má potenciál 10krát a nejlépe ještě před unlockama se objeví druhá fáze, jak je to skvělý projekt a že to má obří potenciál, aby investoři mohli vystoupit ještě za trošku lepší jako podmínek. Takže lidi pak třeba drží ten airdrop, že jo, a pak vlastně už to nechtějí prodávat ze ztrátou, ale pořád to jsou peníze zdarma třeba. To je taky vždycky hrozně zajímavý, jako co to dělá přesně s tou hlavou. Já bych teďka rád přešel k Ethereu, ještě, že bychom ho probrali, protože to vnímám jako největšího losera opravdu jako tohohle bull marketu, protože myslím si, že nikdo nečekal, že nikdo nečekal, jako kolikrát byl na 4000, ale vlastně nedokázali jsme to prorazit nahoru. A přitom, že jo, ETF-ko, vidíme, že tokenizace, institucionální adopce, real world assets, všechny tyhle narrativy, které se tvoří, tak jsou výmaje na Ethereu. Jako například i Swift, jako BlackRock se svým produktem Biddle, kde vlastně byl jako první a má tam tak největší vlastně funds. Takže to Fidelity se svým stablecoinem, nebo Visa, která bude mít svůj launchpad. Všechno je to a priori deploynutý na Ethereum. Ale Ethereum vlastně jako asset to nijak jako nevylepšuje pozici. Jo. Podíváme se na dvojky, vidíme Coinbase, Sony, všechny tyhle velké firmy, které to využívají jako nějaký svůj revenue stream, ale i to vlastně jakoby nestačí. Kde ty vidíš vlastně ten jako hlavní fail toho Ethera? Jako čím to je podle tebe? Ja sa priznám, že nie som nejaký technicky teraz zdatný do toho Etherea, ale tiež som sa to snažil si nejako odôvodniť, že prečo vlastne to Ethereum nejako nejde. A vidím tam ako, že možno to nie sú úplne nejaké top 2 dôvody tým, že nie som nejako technicky silný, ale za mňa to vidím v tom, že drvivá väčšina tých nových coinov a proste tej aktivity a tých nových peňazí proste prešla na Solanu. Že Solana tam má asi 80% všetkého, hej, potom ešte Binance Coin a toto, že vlastne v tom minulom bull markete presne toto bolo na Ethereu, že drvivá väčšina všetkého bolo na Ethereu. No a ešte dosť v tom roku 2021 presne šli napríklad tie NFTčka, ktoré mali hype. No a vlastne tie NFTčka ty si kupoval za Ethereum, za vrepnuté Ethereum a vlastne kopec ľudí, napríklad aj ja poznám teraz rôznych traderov, ktorí napríklad tradujú lenže meme coiny, ale len na Solane. Čiže oni musia mať kopec Solany, len aby si vedeli kúpiť nejaký meme coin, ale oni ináč by si tú Solanu nekupovali. A toto isté napríklad bolo v roku 2021 s inými coinami a napríklad s tými NFTčkami. Hej, že ja tiež keď som si chcel kúpiť NFTčko, no musel som mať Ethereum a teraz som rozmýšľal, že použijem to Ethereum, čo držím, alebo si kúpim nové, alebo proste čo. Bol potom vlastne obrovský dopyt na NFTčka, sú aké sú, hej, sú také polomrtvé, ak nie úplne mŕtve. Celá tá aktivita toho blockchainu prešla proste na Solanu a toto napríklad ja vidím ako dva také zásadné dôvody a potom je tam ešte, sú určite tie dôvody, čo si povedal ty a za mňa je to akože presne, že veľké sklamanie, som z toho prekvapený, sám som zvedavý, že jak sa ten príbeh Etherea, že bude riešiť ďalej, akože dosť som počul, to neviem, či môžeš potvrdiť alebo vyvrátiť, že vlastne Ethereum Foundation dosť predávala, že vlastne každý jeden ten rast, že oni niečo predávali, ale to neviem, či je pravda, že vlastne oni tým trochu tlačili cenu dole, ale popravde neviem, mne sa zdá, že blockchainovo, akože užívateľsky to predbehla Solana, aj keď je proste totálne centralizovaná a pre mňa je to trochu nepochopiteľné, ale ho predbehla a nemá to Ethereum taký lesk a presne ja pozerám tie objednávky tých ETF fondov, že ja to pozerám každý deň a niekto si povie, však boli sme na 4000, sme na 1600, ale tie ETF fondy to nekupujú. Prečo to nekupujú na 1600? Hej, že kde to chcú kupovať, keď už nie na 1600? Že keby mi to niekto povedal v novembri, že ETF fondy to ani na 1600 nebudú kupovať, tak proste by som tomu vôbec neveril, že to není možné.
Takže aj v tomto je vidieť, že proste ani tie inštitúcie do toho až tak nejdú. Takže neviem, no, že toto sú za mňa také dôvody a je to pre mňa jeden z asi aj najväčší šok, ktorý ma stal najväčšie peniaze a som veľmi zvedavý. Za mňa je to aj najväčšie očakávanie, najväčší príbeh, že ako sa to ďalej vyvinie. Práve to Ethereum, že som strašne na to zvedavý, že čo s tým bude ďalej, že či fakt pomaly pôjde do nejakého zabudnutia, alebo potom vstane z mŕtvych. Som extrémně na to zvedavý. Já taky. Ještě k tomu Ethereum Foundation, oni prodávají vlastně non-stop, ale nejsou to takové částky, že by to mělo nějak zamíchat jako s trhem, když si to vezmeme poměrově k tomu volume, co je třeba. To je spíš zanedbatelný. Na druhou stranu zase tam byly nákupy třeba od World Liberty Finance, že jo, kde i Eric Trump psal It's great time to buy ETH a od té doby jsme minus 40% nebo kolik a podobné bizarnosti. Ale já bych se ještě rád přece tě zeptal, u toho Etheru, ono se často taky u těch smart contract chainů řeší, kdo je víc takový jako hlubavý a technický právě, což vím, že ty si říkal, že moc nejsi, ale stejně na to zajímá tvůj názor, protože se řeší revenue, že jo, a Etheru strašně klesá revenue, tím jak právě se nepoužívá ta L1 a L2 úplně do toho revenue jako nepřispívají to, co bychom chtěli. A je to takový názor obecně, že L2 by se měly jako zdanit, jakože dát třeba, hele, prostě plaťte nám 10%, nebo něco prostě z těch L2, že by mělo chodit ještě jako do kasy. Co si ty o tomhle třeba myslíš vlastně o tom jako nápadu, jo? Že je to hodně takovej jako rozporuplný jako nápad, ale zajímá mě tvůj názor na to, jestli je to cesta, jak přivízt revenue, jestli bys byl třeba pro. Ja sa priznám, že toto počujem, že prvýkrát, ale takto, keď na to dám, tak je to podľa mňa strašne dvojsečná zbraň, pretože presne tie projekty akože môžu odísť inde veľmi ľahko, že tá konkurencia akože je veľká, aj není veľká, je veľká, proste tá konkurencia tam je, či určite môžu odísť. No a keďže ja žijem na Slovensku a tu pomaly zdaňujeme už úplne všetko, v najnovšom aj transakcie, tak ja by som toho fanošik určite nebol, pretože my tu teraz zdaňujeme transakcie, zvyšili nám DPH, čiže proste nám sa tu... Není to podľa mňa akože úplne cesta a podľa mňa by sa tým napríklad, akože môj súkromný názor je, že by to jednoducho mohlo tie projekty že nahnevať a že by to mohol byť, že aj taký, že koniec, že proste by odišli a tým by to už bol úplný fatal error. Takže za mňa, akože dáva to zmysel, je jasné, čo tým chcú dosiahnuť, ale je to za mňa extrémny risk, lebo proste riskujú tam strašne veľa a vidím to proste tu u nás, hej, že tiež zaviedli transakčnú daň na firmy, no proste my tu čakáme, že či sa to náhodou nezmení, tých, čo to už nebaví, tak to bol posledný klinec do rakvity, už odišli a tiež je to ako keby obrovský risk, že či vlastne to malé percento donesie to, čo to malo, alebo to vlastne urobí viac škody a ja som aj teraz nedávno dával obrazok, že na Slovensku sú normálne billboardy, že platte hotovosťou 5%, 10% zľava platba hotovosťou, že my sa úplne vraciame pomaly do 90. rokov a je to kvôli transakčnej dani, čiže ja si myslím, že by na tom viac stratili a podľa mňa musia vymyslieť niečo iné. Čiže ja by som nebol, keby som ja projekt a toto mi tam spravia, tak by som asi zvažoval odchod. Takže podľa mňa to není moc šťastné riešenie a budú musieť rozmýšľať ďalej, čo urobia. No, jsem zvědavej. Jenom pro dokreslení, jako, ať už jako převaluace nebo podvaluace, jako současnou situaci. Jo. Ethereum má dneska market cap $190 miliard. A jenom pro srovnání Robinhood a Coinbase mají dohromady 90 miliard. 80 miliard. Takže vlastně Ethereum je 2,5krát větší market cap, než jenom tyhle dvě firmy, které mají větší revenue než Ethereum samotný. A zase na druhou stranu Solana má market cap k 70 miliardám a chce být Nasdaq, ale Nasdaq má market cap 40 miliard. Takže už se vlastně stali Nasdaqem dávno, jo? Že vlastně je to zajímavý tohle, že často s tím bojuju vnitřně, že si říkám, jaký projekt prostě jdu fakt do hloubky, jestli jako to dlouhodobě za to stojí, většinou nějaký ty alty, a pak si přesně jako řekneš, tyjo, jako dává to vůbec smysl, že jako krypto obecně je pořád hrozně maličký vůči jako stocks nebo klasickým jako trhům, ale když si pak podáš na nějaký ty valuace, tak si vlastně říkáš, hele, tohle je velký jako firma z S&P 500 a jako oprávněně, jako dává to smysl.
Áno. Takže začínám byť taký lehce skeptický jako k těm kapitalizacím jednotlivých A projektů. toto je podľa mňa presne tá myšlienka, čo by sme si pomaly mali začať dávať, lebo doteraz to boli akože len nejaké vízie a to sa tiež podľa mňa mení, že doteraz prišlo nejaké krypto a povedal si, dobre, o 5 rokov to bude fungovať, o 5 rokov to začne niečo generovať, však teraz nalejme do toho peniaze, že bol to fakt taký startup, no lenže teraz už je ten čas, kedy už sú v tom naliaté peniaze, už to funguje tých 5 rokov a už by to malo niečo generovať a to je podľa mňa presne prípad toho Etherea a vlastne sme zistili, že v pomere je to, že absolútne, že nič, že to sa proste nedá zrovnávať a toto podľa mňa bude téma, že najbližších týždňov aj mesiacov, že presne tie niektoré coiny, že ako mohli tak klesnúť a keď sa do toho ľudia začnú špárať, tak vlastne zistia, že to revenue voči tej kapitalizácie vlastne, že to je ešte totálne prestrelené, lebo že tá cena bola úplne že nezmyselná. A práve tie firmy sú k tomuto akože extrémne, akože najlepšie zrkadlo podľa mňa. Že na nich si to uvedomiť, lebo presne keď si dal toto porovnanie, tak to vlastne akože nedáva zmysel, to revenue je to úplne zanedbateľné a teraz človek si povie Ethereum za 1600, že to je extrémne podhodnotené, no ale z hľadiska tohto, keby šlo aj na 500, tak je to furt akože normálne. Přesně lebo my už sme v tom čase tých altcoinov, kedy tie altcoiny už to nie sú vízie, sny, ale oni už by mali začať reálne doručovať niečo po tých x rokoch. No a tu už presne nastáva ten problém, že už sa nepozeráme na to, možno o 10 rokov z toho niečo bude, ale už teraz by to malo niečo z toho byť a zatiaľ z toho ešte moc teda z tých altcoinov není. Jo, na druhou stranu, abych dodal lehce hopium, tak... Samozřejmě ten sen, který se tady prodává na té druhé straně, je daleko větší než současná kapitalizace. To aspoň jako jak to vnímám já, pokud opravdu by se vyplnila nějaká předzvěst a hudba budoucnosti toho, že máme nějaký veřejný blockchain, na kterým se staví prostě jako všechny finanční produkty, co existují a ještě na dalších pár, nebo je to jako jeden blockchain, tak samozřejmě ty valuace budou jako 10krát, 50krát větší, že jo. Ale záleží, jestli opravdu to tak bude a vidíme, že smart contract chainy zatím není jistý, kdo vyhraje první nějakou jako měnu digitální, tak je jednoznačně Bitcoin. Jakubo, mám na tebe poslední otázku a to je výhled na tento rok 2025. Jestli máš teď nějakou jakoby předpověď nebo jak to chceš hrát, jak to jakoby cítíš, že tento rok se bude vyvíjet? No, tak ja osobne si myslím, že apríl, máj, ak nepríde žiadny naozaj, že už negatívny fundament, tak si myslím, že to krypto by mohlo rásť, lebo neviem si predstaviť, ak by niečo skrachovalo, jasné, všetko pôjde dole, ale neviem si predstaviť už väčšie šoky, strach a neistotu, ako bolo teraz s tým Trumpom. Takže myslím si, že apríl, maj by sme mohli trochu podrásť. Leto klasicky očakávam nejaký range, nejaké vyklesávanie, raz hore, raz dole, proste nič extra. Jeseň očakávam celkom silnú, ale tu na pozor, niekto to môže pochopiť, že tak teda jeseň očakávam silno, že bude nové ATH a to podľa mňa si ja osobne myslím, že ak sa celý trh v tom lete nejako dá dokopy, ten Trump to nejako nastaví, možno sa začnú tlačiť peniaze a toto, tak si myslím, že na jeseň ešte môže prísť tá druhá vlna a spravíme fakt nejaké ATH. Ak to ale napríklad ten Trump pokazí, alebo medzi tým proste praskne nejaká bublina, alebo tie firmy technologické v Amerike to proste prestanú dávať, že tá Nvidia, hej, že tá bublina spraskne, že jednoducho pôjde to dole, tak podľa mňa tá jeseň bude silnejšia, ale nové ATH už nedáme. Čiže ja osobne, keď to proste zhrniem, apríl, maj by som čakal rast, leto nejakú nudu a jeseň by som znova čakal rast, ale absolútne si nedokážem teraz tipnúť, či tá jeseň by bola s rastom, že končíme na ATH alebo nie. Kľudne by som pripustil možnosť, že proste ak sa fakt niečo v tom svete, ekonomike pokazí ešte viac, tak napríklad tie negatíva tých cieľ sa už akože naplno zacenia, že ten Trump naozaj, že nesranduje, že on tie clá naozaj dá a teraz budú niekoľko mesiacov, tak proste myslím si, že sa s tým ATH už môžeme rozlúčiť. Naopak, ak to zase ten Trump nejako uprace, že bolo to len vyjednávanie a teraz ťuťuli, muťuli, všetko je dobre, ideme ďalej, tak si myslím, že ešte to ATH reálne je.
a potom sa uvidí. Ale ja už by som bol skôr taký skeptický. Naozaj, keď sa pozrieme na ten vrchol, bolo to vydanie Trumpovho memecoinu, inaugurácia, hej, proste také bizarnosti, že naozaj dáva to zmysel, proste Bitcoin spravil, čo mal, no a uvidíme. Čiže ja už by som bol skôr taký, že na to ATH by som sa úplne nespoliehal, ale podľa mňa nejaká tá sezónnosť akože bude zachovaná, že leto nuda, jesen zase niečo sa stane, ale akože úplne na to ATH by som sa nespoliehal. Tak budeme doufat, že Trumpovi trošku svitne, anebo mu někdo třeba něco porodí a přestane být tak restriktivní. No. Kubo, jaký moc děkuju za tvůj čas, tvoje názory a pohledy a moc rád si s tebou tady zase někdy popovídám. Ďakujem aj ja za pozvanie a pozdravujem všetkých. Ďakujem. Měj se, čau. Ahoj.